Toto je prosím pekne naozajstná pufferfish, ktorá je pripravená na Filipínach. Je 11 hodín a už to takto tu rozvoniava. Keď si sám turista, tak to vyzerá presne takto, ľudia, presne takto. Boom! How you doing, guys? Andrew, are you fine? Enjoy! Toto je fľaška, tam je jeden pohár a oni to šerujú. Raj. Posledný deň predo mňou, ľudia, teda tu na Bantajane. Akurát ideme vrátiť skúter priateľa, sesternice mojej priateľky a nevedia, odkiaľ si ho rentli, nepamätajú si miesto, nemajú číslo na tú pani, ktorá im to rentla a iba majú recept a na tom majú teda bill, že teda potvrdenku, že ste si prenajali skúter, kde je napísané, že to je z iného mesta. Ale ja som jej povedal, že to nie je šanca, že ak si to búkli tu, tak to musia vrátiť v tomto meste. A oni si pamätali, že bolo to nejaké barbecue v nejakej reštaurácii, tam im to ponúkali. Tak sme chodili a nepamätali si ani to barbecue, iba barbecue, nepamätali si tú reštiku. Tak doteraz sme blúdili a hľadali sme reštiku, kde si asi prenajali skúter. Chodili sme a chalán bol taký, že no toto asi bolo, lebo to organizovala holčina, ktorá vôbec nevie, ľudia. Takto fungujú Filipíny. A hlavne sa čudujem, že to nevadilo tomu prenajímateľovi toho skútru, že im to nevráti, alebo čo. Filipínostrel, ľudia, Filipínostrel. A dneska to bude bez mikrofónu, lebo neviem ho nabiť, nikto nevie. Idem kúpiť 2 bírka, ideme do Madrideos a máte sa na čo tešiť. Dneska sľubujem. Nakoniec sa nám to podarilo, našli sme tú reštiku. Toto je reštika, prosím pekne, a toto sú obchodíky na konci reštiky. A v tomto obchodíku tam tá pani v Porporovom, tak tá im prosím pekne požičala skúter. Nevedno prečo, im nedala číslo, nikto nevie. Filipino style. I like it. A to je miestne barbecue, sa nedostanem bán za tú hudbu. A toto je ako pripravujú panie barbecue na celodenné opekanie. A toto by som si vedel predstaviť robiť ako vegetarián. Pozerajte na to mäsko, šialené. A akurát som sa ich pýtal, že tam majú dosť veľa cesnaku, ale reklama, wow. Toto neviem čo je, toto vyzerá ako kuracie stehna. What is this, mom? Wow, pozerajte to. Ma, what is it? Chicken neck. Chicken leg. Takže sú to kuráce stehienka, pozerajte ten grill. Toto sú práve filipínske chute. A prosím pekne, you can order? Je 11 hodín a už to takto tu rozvoniava. To sú čerstvé ryby, ktoré predávajú tiež. Ale nikdy nechoďte do tejto oblasti, teda môžete, ale to je celkom drahé. A už majú niečo aj navarené, to sú hotové jedlá, ktoré si môžete vybrať, že iba ukážete a naberú vám pečienka, grillovaná ryba, toto je chop suey, tak to volajú, chop suey a je to varená zelenina. To som práve zistil, celý život som si myslel, že to je nejaká čínska špecialita, ale je to varená zelenina. Toto je natvičovanie na party. Practicing for fiesta? Fiesta, for Sinulog. Počúvajte to, pýtal som sa včera, pretože boli plné plné ulice detí o 5:00. Až ona mi povedala moja priateľka, že oni končia okolo 5:00 školu, ale musia ešte upratať školu. To je do nejakej 6:00, do 6:00 večera, od nejakej 8:00 do 6:00 večera, 10 hodín. 10 hours in school, yeah? They start at 8 morning and they need to clean the mess after that, and oni musia opratať školu potom, čo skončia. Ľudia, neveriteľné. Andrew sa ide akurát ubytovať a do tohto rezortu, dámy a páni, volá sa to Anika Beach Resort a je to tu celkom nice. Dám do popisu, že koľko to tu stojí. Toto je veľký bazén a to je reštika. Neviem prečo všetci idú za mnou, keďže on sa ide ubytovať a ja som si odbehol, že do baru zatiaľ, čo tam budem čakať na slnku. Ľudia, a to sme na ceste do Madrideos, všetko je po ceste, úplne všetko. Hello mom. Are you open? Sorry. Can I order something? Because my friend is check-in and I want to stay, or I want to wait for him here on the terrace. Can I have one
Samik? Pilsen? Yeah. How many, sir? One, but I will ask my girlfriend, where is she? Maybe more. Let's go. What do you want to drink? Nothing. Okay. So, one Pilsen and one nothing. Takže platíme, prosím pekne, 3 za 2 malé pivka. Stále dobre, stále dobrá cena. Chvíľku sme tu pobudli, objednali sme si nejaké drinky, ale toto tu vám chcem ukázať, pozerajte. Toto sú vecká, Anika Beach Resort. Posledný deň tu ľudia, posledný deň. Ale tak toto je asi najluxusnejší záchod, ktorý som tu na Filipínach videl. Nice. Obrovská terasa. Je tu draho, ale na filipínske pomery stále dobre. Je to asi, pizza stojí, že 7 ečok alebo tak, ľudia neuveriteľné, na pláži. Mierime do Madrideos, ale zastavili sa pri tomto kostole, lebo to vyzerá celkom slušne. Sme tu v takejto oblasti, kde nešírovali civilizáciu. Kamusta, okeľan, mabuty. Pozerajte na ten kostol, akurát tam je svadba, neviem či to stavajú, alebo to je v rekonštrukcii, ale je to celkom halus. Salt and chili. Práve sme sa zastavili na chvíľku, lebo sme boli hladní. Toto celé, prosím pekne, stojí asi dokopy aj s pívami, aj s drinkami, tak 7 €. Ľudia neuveriteľné, normálne, že toto je jedna porcia, babi si dali raňajky, 7 € pre všetkých, dokopy. Neuveriteľné. Nobody knows. And you will see something today. Akurát vychádzam zo záchodu, tuto z miestnej reštiky, ale toto vám chcem ukázať. Tuto vypráža niečo. Hello mom, kamusta? Mira, What is it? It's a... banana kiwi flour. Okay, toto je banán z cestičku. And it's sweet or is salty? One sweet. Vyprážané banány v cestičku. Salama po. Myslel som si, že budem zhovorčivejší. Vyprážané banány v cestičku, dámy a páni. A pokračujeme. Práve sme sa napapali v tejto reštike. Toto stretnete na konci Bantayanu a toto vám ukážem. Takto sa pozerajú dievčatá na vás, keď ste turisti. Pozerajte na tú ulicu. Keď si sám turista, tak to vyzerá presne takto, ľudia. Presne takto. No čau. No čau. No jajke. Ty si môj kámoš, jo? Akurát sa prišli iba zhodiť veci, ale túto atmosféru vám musím ukázať, ľudia, hej. Hrá tu muzika, totálna pecka, atmosféra u mojej holky. Hey Dodong, how you doing? Kamusta Dodong? Kamusta, man. Ľudia najviac, toto ľudí najviac. Myslím si, že za toto bán nedostanem. A keď áno, tak si ma neželaj. Ľudia, myslím si, že toto je brutálna nehnuteľnosť, pretože tuto môžete mať obchodík a tam vzadu môžeme bývať. Práve som prezradil môj obchodný plán pre najbližších 5 rokov. Kúpim to, dám $5. Povedal som, že dám 1 000 000 peso, to je 17 000 €. Moja priateľka povedala, že nie, ja to vyrepujem za 700. Neviem, čo sa tu deje, sedíme tu, zastavili sme sa po celodennom chlastaní a nákupoch, čo ideme priniesť do... To vám ešte natočím. Tak sa zastavili na náplavke. Hej bro, kamusta. A neviem, čo sa tu deje. Tamtí bubnujú, títo bubnujú. Je tam nejaká trúbka, ktorá teda definitívne nevie trúbkovať. Alebo hrať na trúbke. To je výhľad. A ja už som troška asi opitučky, takže dneska ten content bude troška poslabší, ale... A nemám ani mikrofón, ale možno sa vám to bude ľúbiť. Ľudia, povedal som si, že posledný deň na Filipínach. Troška sa bojím toto uploadnúť na YouTube, tak ešte uvidím, či to uploadnem. Ale this is Filipino style. What do you want to say to my audience?
Oh, I'm so pretty. This is enough. Hi. Ľudia, raj. Aray, nako. Do you know Mowgli? The Book of Jungle. Wow. Guys, oh, local rich guys. Wow, you printed money? You're something like a mafioso guys, yeah? Nie, čau. Akurát sa prišli do domu moje priateľky, ale už aj odchádzam, pretože idem skúpiť ešte nejaké pivka pre seba, pretože miestni pijú, takže nalejú. Pretože nalejú, mám do malého pohára a všetci, dneska dobre vychytal ten Američan, že nalejú vám do malého pohára pivo a všetci pozerajú, že kým to vypijete, že a to musíte rýchlo vypiť. Nikto nevie, ľudia. Nikto nevie. Bye-bye. The local rich guys, local businessman. Dance. Yeah. Whoa, be careful. Tak som Madrideos. Takto prebieha oslava. Happy. I like it. It's pumpkin seeds. Yeah. Pumpkin, I love it so much. Happy. Yeah. In Tagalog, money. Money? Yeah. Money. Yeah. It's like money for the No, cash. it's money. Money. In Ľudia, Tagalog, money. tak to sú tekvicové semiačka. A podľa tohto obrázku by som to nikdy netypoval. Nie je šanca, aby som to podľa tohto obrázku spoznal. Pozerajte to. A takto prebieha oslava Dawan. Je hlavná hviezda večera. Toto je otec mojej priateľky. Jej brácho, ktorý nepije kávu, nepije alkohol a pije iba mlieko. Wow. A tekvicové semiačka sa volajú, že money. I will. Believe me, I will. Don't rush yourself. Enjoy the moment. Yeah. From the... To neviem, prečo rozprávam po anglicky. Od rána si to užívam, ľudia. Ráno som vstal po... Tomu by ste neverili. No, to tu nemôžem zbiediť. Ráno som vstal, sadol na hojdačku, otvoril pivo a odtedy si užívam toto. Hey people, enjoy! Enjoy! Party. Oni sú ticho, lebo natáčam vlog, tak preto. And this is Dodong. Dodong. Good. Dodong is good guy. Loco? No, it's loco. It's a part of This is puffer fish? Yeah. And loco isn't the same? No. Ľudia, toto je prosím pekne big. naozajstná puffer fish, ktorá je pripravená na Filipínach. A to som nevedel, či budem natáčať nejaký content. Pozerajte na to. To je neuveriteľné. Ešte aj s tými pichami. This is not poisonous? No, it's not poisonous. Toto je prosím pekne tá nafukovacia ryba s tými ostňami, o čom som bol presne. A there is a teeth? Yeah, this is the teeth. It's a dangerous, yeah? No, it's She not can bite you? No. She cannot bite you? And it's lamikayo? It's the Ľudia, to ste nevideli ešte. Toto prosím pekne servíruje mamina mojej priateľky. Lamikayo? yeah, Lami? Lamikayo. Okay. Yummy. And this is which one? This is tikus. Tikus? Yeah, tikus. And this one? It's the lipti. Lipti. Yeah. Okay. Wow. I never seen something like this on the table. It's more in the ocean. It's a lot. more, yeah, It's a lot. Yeah. I thought that this one Yeah. and Loco is the same. No. It's a different one. Yeah. Okay. Because they puffer as well. Yeah. Puffer fish. Puffer. A to som nevidel, čo budem natáčať, práve som videl tú nafukovaciu rybu, o ktorej som bol 2000% presvedčený o tom, že je jedovatá a že keď na ňu vstúpite, alebo keď vás pichne, tak umriete. No nič, ideme kúpiť ďalšie piva. Hej, give me 5. Boom. Boom. Where are you going, Mom? How you doing, guys? Andrew, are you fine? Enjoy. Enjoy. We are gonna go for few beers, but yeah. Enjoy. Are you going, Mom? Yeah. No, I'll come back.
I'm gonna go only for the few beers. It's okay? Yeah. Do you think? Oh, okay. You can ride? Yeah. Wow. A to som myslel, že to nebude content. No nič, pokračujeme kúpiť nejaké pivka, pretože mojich 15 pív práve došlo. Za hodinu. Nikto nevie. Hey boss. Yes. Yeah, I know. She's very humble and very smart. But really, maybe práve ideme kúpiť nejaké pivka s chalanmi a neviem, či nás vidno, takto nás vidno. Traja chalani, prečo by nešli traja so mnou? Prečo nie? Nikto nevie, ľudia. Harvey, Okay, yeah. akorát som priniesli nejaké pivka, ďalšie to, čo som vám ukazoval. Bol som s dvoma bráškami nakúpiť nejaké piva. A neviem, prečo sa to tu blní celé, tak tu pijeme troška. Toto je celá rodina mojej priateľky. Pozerajte to. Guys, I'm showing you. This is the Nilski. Yeah, I know Nelski. Ah, I thought that your name is Nelski, but I know your brother, yeah, bro. I'm Ibimar. Ebimar. Guys, family of my girlfriend and my family. Najviac. Toto sú Filipíny. Nie rezorty. A normálne pijeme pivko. Teda toto je nejaké miestne pivko. Hey guys, enjoy. Enjoy. Enjoy ka pamilya. A to je miestne pivko. Akurát, že nikto nerozpráva, keď ja natáčam, pretože ja som stredobod pozornosti. Sedím uprostred izby a teda všetci sa pozerajú na mňa, ako hovorím po slovensky. Tam sa robia nechty, toto je prosím pekne manikúra pre moju priateľku. Nikto nevie. A to sa pije, ale podľa mňa veľa ľudí tu je preto, že tu je veľa piva. Nie preto, že by ho mali radi. To je ségra mojej priateľky, susedia a priateľ sestry mojej priateľky. A takto to celko vyzerá. A ja by som tu nejako natočil nejaký content, ale všetci prestanú rozprávať akurát keď natáčam. Ale toto je to šerovanie. Prosím pekne. Toto je fľaška, tam je jeden pohár a oni to šerujú. Takto. A keď dobre to trafil dneska ten Američan, s ktorým som, že no skúšal som piť tak troška, dali mi nejaký pohár, keď som sa napil, ale dlho som držal, tak všetci boli také, že like that. A vtedy zistíte, že to musíte vypiť. No to už vypil a pije ďalší. To sú ako panáky ľudia, oni majú pivo ako panáky. A wow. You're my son. Tam sa hádže dieťa. Takto sa hádže filipínske dieťa. Tuto papáme. Dawan, you like it? Masarap? Lamikayo? What's that? It's a chicken or chicken leg. Oh, to je ako môj švágor nakreslil jeho sestru. Neviem, rozprával, mám plné ústa. Toto je tradičné filipínske stolovanie, čo som vlastne ešte nikdy neukázal. Ukázal som všetko, ako sa pripravuje, ako sa tancuje, ale ešte nikdy si neukázal filipínske stolovanie. A táto ryba vyzerá, že je celkom pripečená, ale ona iba tmavá, lebo zmení svoju farbu, keď ju grillujete. Pozerajte to. Môj budúci švágor, papa rybu, o ktorej som 100% presvedčený, že je jedovatá, ale nie je. Chaloši, lamikaja. Mama, kaon na mama. Kaon na diri. Lanjut. Nikto nevie, ľudia. Nikto nevie. Palangga, marikaoy. Takto zase uzavriem. Som zase s mojou rodinkou tuto a práve sa učíme. Troška mám slzy v očiach, aj keď toto dieťa má viac slz v očiach než ja.
Prijal by som si viac natáčať, ale neviem, čo by som viac povedal a hlavne nechcem na nich otáčiť kameru, pretože je to také rodinné, A kalobasa is the pumpkin seeds as well, no? But kalobasa is different. Kalobasa. Niebe. Nobody knows. Guys, nobody knows. Tak, ďalší trip za mňou. Toto bola jízda, ľudia. Toto bola jazda. Snáď sa mi podarí spraviť pekný content, respektíve zostrihať to, čo už som natočil. Ak sa vám to páčilo, tak mi dajte prosím lajčík, komentár, kľudne negatívny, ak sa vám niečo nepáčilo, ja sa polepším. A zazdieľajte videjko, budem veľmi rád. A toto bude prosím pekne moja východisková destinácia pre moje travel-vlogy. Toto je raj. A toto je rozlúčka s mojou priateľkou na asi 5 mesiacov. A to stále nevie, že to bude 5 mesiacov, because mám niečo v pláne. Pozerajte ďalej. Začína ma troška obavy, ľudia. Normálne sa bojím aj rozprávať, ľudia. Toto je prosím pekne žiletka, ruka spávaná, ktorý vyzeral, že strihal aj manile. Toto je real filipínske ostrihanie, dámy a páni. Toto je real one.